Slovenská legenda v thajskom boxe sa predstaví v ringu v boxerských rukaviciach. A aj preto úspešný bystrický bojovník musel zmeniť tréning. Tak hlavne sme sa zaujali na ten klasický box, takže nohy sme vypustili. Nohy sú len používané na pohyb a hlavne teda trénujem tie ruky. Aby sa čo najlepšie pripravil, s jeho tímom siahli po trénerovi boxu, Štefanovi Bohinskom. Je to tréner, ktorý sa venuje klasickému boxu, ja neviem, hádam zo 20 rokov minimálne, má aj nejaké súťaže za sebou, takže v podstate je to veľmi skúsený tréner a sme s ním veľmi spokojní. Pripravujeme sa systematicky a Vlado je drič, takže z môjho pohľadu to ide naozaj dobre Vladovi. V Prahe sa pred vypredaným štadiónom stretne s boxerom Ronim Paradiserom. Má šancu vyhrať, Vlado? Jasne, ideme vyhrať, jasné. Je to v podstate prvýkrát jeden ten box, takže chcel som to vždy aj vyskúšať, tak som tú ponuku zobral, ale samozrejme vrchol tohto roka bude 18.6. zvolen DFN a moja obľúba Muay Thai v malých rukaviciach.